Úrovně žralok 1 zdokonalujeme plavecké spôsoby Persia, Crawl a Znak. Deti učia lepšiu kontrolu nad dýchaním a správnu techniku pohybov. Na tejto úrovni pokračujú absolventi kurzu Delfín. Na tejto úrovni deti musia zvládnuť kráľovú dobiehačku na 24 metrov. Dôležité je pravidelné nádychy do strán. Ďalšou úlohou je preplávať celé Persia na 24 metrov. Sledujeme správnu techniku záberu rúk, kop nôh a plynulé dýchanie. Ako ďalšie dieťa by malo zvládnuť celý znak na 24 metrov. Dôležité je rotácia tela. Delfínové voľnenie učí deti pracovať celým telom. Pútvy pomáhajú lepšie precítiť tempo pohybu. Pri plávaní kráľových nôh s doskou a šnorchlem sa plavec môže lepšie sústrediť na správnu techniku kopania nôh. Hotelová obrátka do splývania pomáha plavcom plynulo prechádzať medzi dĺžkami. Na konci kurzu si deti otestujú svoje schopnosti a získajú diplom a odznak. Pridajte sa k nám do Plaveckej akadémie a staňte sa skutočným žralokom.